Tam, kde sa kocháte pohľadom na Muránsku planinu, Nízke Tatry a Veporské vrchy, vás privíta farma Eurosalaš v prekrásnom prostredí na nekonečných lúkach. Veľký dopyt po vidieckom turizme nás posunul na vyššiu úroveň a náš salaš sa stal cieľom pre rodiny s deťmi, školské výlety a firemné teambuildingy. Rodiny s deťmi sa u nás cítia ako u starej mamy na gazdovskom dvore. Možno prvýkrát uvidia domáce zvieratá a nakrmia ich. Ochutnajú a vyrobia si hrudkový syr, brinzu, syrové nite a verte, že deti sa nevedia dočkať čantenia na lúke a prelieskach. Všetci vieme, že deti milujú zvieratka. Preto sme pre školské výlety pripravili náučno-poznávaciu návštevu farmy a salaša. Pripravený je pre nich celodenný program, ukážeme im zvieracie rodinky, nakrmia zvieratka, pokrstia jahniatko, naučia sa ťahať syrové nite a pliesť korbáčiky, urobia si vedomostný kvíz a odnesú si kopec príjemných spomienok z pobytu v prírode. Pre vašich zamestnancov alebo klientov sme pripravili Deň na farme. Zábavnými a súťažnými aktivitami na farme si vyskúšajú dojenie oviec, kosenie a hrabanie trávy, pílenie a kálanie dreva, vyrobia si syrovú hrudku, naťahajú syrové nite a zažijú najkrajší večer pri ohníčku, večernej grilovačke a ľudovej hudbe. Vyspinkajú sa v našom ubytovacom zariadení a domov budú odchádzať plní pracovného elánu.